Ahojte gitaristi, naučíme sa teraz pesničku Mama mi dala korunu pomocou dvoch akordov C a G7, ale teraz vyskúšame použiť celé znenie tých akordov. Takže namiesto C trojstrunového budeme hrať celé C a namiesto G7 trojstrunového budeme hrať celé G7 takto. A pesnička ide zhruba takto. Raz, dva, tri, štyri. Mama mi dala korunu, že mám kúpiť rybu. Ja som miesto ryby kúpil veľrybu. Čo robí ryba? Chvostíkom kýva. Prečo? Prečo? Pretože je ryba. Mama mi dala korunu, že mám kúpiť rybu. Ja som miesto ryby kúpil veľrybu. Čo robí ryba? Chvostíkom kýva. Prečo? Prečo? Pretože je ryba. A tak ďalej. Ahoj.